Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yettim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Zobudzanie sobou. Ooh, it's pretty cold. I bet you're pretty cold right now. You know who isn't? Me. I got hollow hairs all over my body. Pomôž slepému pastierovi zobudzať sobou pomocou pola, kde sleduješ ich stav. My potions answer to me. Ciele vyvolaj von spiacich sobov. Je čas, aby sa soby zobudili a začali svoj deň. Počúvajú iba slepého pastiera Mereka. Keep me safe. Ktorý však potrebuje tvoju pomoc. Musí zistiť, kto je hore a kto spí. Použi pole, v ktorom budeš sledovať, ktorý sob je hore a je na poli. Toto je ako normálne pole. Nie. Pole programovacie. A ktorý sob spí v ohrade. Povedz Merkovi, ktorý sob je hore a ktorého soba má zobudiť. V tejto úrovni budeme používať polia na sledovanie stavu sobov. Začneme s dvomi polami. Pole, ktorom sleduje stav sobov, či je sob hore, alebo či spí. To je toto pole. Zatiaľ tam máme nastavené hodnotu spí. Sob s indexom 0 spí, sob s indexom 1 spí, až po index 0, 1, 2, 3, 4. Všetkých 5 sobov spí. Potom máme pole samotných priateľov. Dnesko zistíme, ktoré soby sú hore. Robíme to tak, že prejdeme polom sobov a pre každého soba si zistíme jeho pozíciu. Ak je jeho y-ová súradnica väčšia ako 30, tak nie je v ohrade a musí byť hore. Pretože keď je v ohrade, je y-ová súradnica 24. Vtedy zmeníme hodnotu jeho statusu v poli status sobov na status je hore. Takže nakoniec v tomto poli budú niektoré hodnoty nie spí, ale je hore. Takže ideme najskôr splniť túto časť. Takže budeme prechádzať polom sobov. Zaujímajú nás indexy sobov, preto použijeme tú funkciu range. Priradíme k danému indexu príslušné osoba a teraz ideme zisťovať, že aká je jeho y-ová súradnica. Ak sob a jeho pozícia y-ová je väčšia ako 30, tak zmeníme jeho status na je hore. Takže tie indexy sobov a indexy statusov si zodpovedajú. Takže ak natrafíme na soba, dajme tomu z indexov 3, že je hore, že jeho y-ová súradnica je väčšia ako 30, tak zmeníme status s indexom 3 na je hore. Takže ideme zmeniť ten status príslušný zodpovedajúci aktuálnej hodnote tohto sobieho indexu. Ten status zmeníme na je hore. Tým sme splnili túto prvú úlohu. Po zistení statusu každého soba budeme opäť prechádzať polom týchto statusov a povieme Merkovi postupne každú hodnotu z tohto pola. Ak bude počuť, že sob spí, tak ho zobudí. Ak všetko dobre dopadne, tak nakoniec budú všetky soby hore a môžu začať svoj deň.
Takže tu prechádzame polom tých statusov, zaujíma nás index, používame funkciu range. A tu budeme o každom sobovi oznamovať správu Merkovi. Tak ideme hovoriť a budeme hovoriť správu, ktorú si zložíme. Prvou časťou bude slovo SOP. Teraz pridáme jeho číslo. Pridáme jeho index. Ten index bude zodpovedať tomuto indexu. No a ešte pridáme ďalší pevný text. Plus stav toho soba. Stav soba máme uložený v poli status soba a vyberieme z toho status s odpovedajúcim indexom. Ešte predtým, ako si to vyskúšame, tak tu pridáme medzeru, aby to číslo nebolo natlačené na tento text. A potom dáme medzeru aj tu, aby bola medzera aj za dvojkou. A ďalšiu medzeru, aby bola medzera aj pred stavom. Cool combat! Doslať. SOP 0 je hore. SOP 1 spí. A ten slepý pastier vie jeho meno a zobudí ho. No a nakoniec to skončilo tak, že soby sú hore. Aj bez make-upu. Ooh, it's pretty cold! I bet you're pretty cold right now. You know who is it? Me! I got hollow hairs all over my body!